ja si pamätám, keď som prišiel do divadla, tak som bol úplný zastran, samozrejme, a režiroval, vtedy Ďuso Pántik režiroval divadelné predstavenie. On bol okrem toho, že bol herec, tak aj robil režiu. A obsadili ma ako úplného eleva, začiatočníka v podstate do predstavenia a dával mi režijnú pripomienku. Vieš si predstaviť, že ja som počúval všetko, že čo mi hovorí, ale toto bolo nesplniteľné, čo mi povedal, ale bolo to neuveriteľné. Hovorí, no, môj maličký zlatučký, poď sem, to je, ty si taký čerstvý herček. On tak všetko zdrobňoval. Hovorí, no a tuto je táto dievčinka. Áno, ty ju akože zbadáš. A si taký bliadúčky. Ona sa k tebe priblíži a budeš taký červenúčky. A keď odíde, tak budeš taký červenúčko-bliadúčky. Teraz ja som sa na ňo díval a hovorím, toto v živote nedám. Urobiť 4 farby za 1 minútu, to sa nedá.